No takže čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, zapínam Blender a môžeme sa video začať. Takže vymažem si všetko a dám si tam teda môj kocku a teraz takto naduplikujem a no, trochu musím pomeniť. No ale teraz musím zmeniť veľkosť, tak aby, no, táto je dobrá, ale musím ju zmeniť tak, aby jedna z nich bola menšia. Nakoniec pridám kruh, lebo celá tá postavička bude v veľkosti kruhu, ale hádam to nejako vymyslím. No ale musím to tam nejako namestiť, hej. Vyzerá to tak, že no, musím to zväčšiť. No a keďže chcem, aby to bolo veľkosti 1 cm, no tak to dám takto. Pozrite, do stredu teda to je 1 cm, ako sa mi to tam ukazuje. A teraz si dám takto, hej, túto perspektívu a zväčším to tak trochu. To nemusím meniť, ale no, musím si to teraz priblížiť. Počkať, no, priblížiť. Nice. Takže sa to dám trochu vyššie. A mám, no. Pridám teda takto. Ešte tam pridám valec. No nie, opicu, ale valec. No takto. Trochu dám ho presne do stredu sa aspoň snažím, no neviem, či mi to vyjde. A teraz to tak trochu zvýšim, zoširím to, áno. Pokiaľ dáte shift a ťaháte tú časť, ktorú nechcete, aby sa zväčšovala, tak sa vám zväčšia tie ostatné dve, hej? No, takže teraz robím vlastne, celkovo robím postavičku tej hlavnej, no teda tých postaviček v tej hre. Toto je vlastne má byť to telo, hej, tá časť, ktorú som robil predtým, bola vlastne postavček. Teraz robím ruky. No a nejako to už musím vymyslieť, nejako ešte som rozmýšľal, že by som to urobil, aby to malo. No ale je to asi takto. No, vzamiem druhú ruku, tak aby to bolo také rovnaké. Teraz tam pridám ešte hlavu, rozmýšľam, ale neviem, či to je dobrý nápad. No, treba to nejako pomeniť. No hej, tam musím urobiť takto, aby to bolo šikmé, lebo však nikto nemá rovné plecia. No a teraz takto nakopírujem, otočím a dám na druhú stranu. Krása. No. Teraz by nebolo zle tam dať ešte aj... s mi trochu nevyšlo. Chcel kruh. No dobre, dáme tam guľu. Takto do stredu to tam pekne dám. Trochu to takto zmením tú veľkosť, ale ešte musím nejako pomeniť. No. Dobre, teraz si z tohto robím join, teda jeden útvar. Takto, aby bol tak širší. No a teraz pekne ideme robiť hlavu, to musíme aspoň poupravovať. Označím si ostatné a dám, čo som dal join, nie. A nakoniec som nedal join, lebo keďže chcem upravovať len hlavu a nie celé telo, tak nemôžem dať join, lebo joinom by som ich spojil a už ich neviem potom odpojiť, viete, lebo síce, tí, čo poznáte Tinkercad, tam sa to dá, ale v Blendery sa to nedá. Takto si to dáme do stredu, takto si to trochu poupravujem a ide sa robiť oči. No, nie to docela, ale ide sa robiť oči. Teraz na tým musím trochu pomaturovať, lebo ale nie som nejaký extra tvorič v očiach, ale však uvidím. No, takže skúsim si toto pooznačovať. Shift, áno, ďalší shift, no, dobre. Shift, no, trochu, teraz sa zvýšim číslo a urobili sme jedno oko. Druhé oko nasleduje presne za ním. No, tak no.
Určite nezabudnite dať like a odber, lebo však to by ma veľmi potešilo. A